Počúvate prípravu na Turíce s Máriom Tomášikom. Deň 10. Zoslanie Ducha Svetého je oslavou života, lebo Duch dáva život. Kniha Nehemiáš, 8. kapitola, 10. verš. Lebo tento deň je zasvetený nášmu pánovi. A nermúďte sa, lebo radosť v pánovi je vaša sila. Toto posolstvo počuli Izraeliti síce pri inej príležitosti, keď objavili stratené knihy zákona, ale veľmi to vystihuje to, čo chcel Duch svätý priniesť do nášho života na Turíce. Radosť pánovi nie je to, že máme byť veselí, ale to, že spoznávame, ako nás Boh miluje a aký je k nám dobrý. A preto sa veľmi radujeme, že máme Jeho a On má nás. Ty máš Jeho, On má teba. Toto je ťažko pochopiteľné pre nás veriacich a pre neveriacich to vyzerá ako úplne bláznostvo. Prečo je to ťažko pochopiteľné pre veriacich? Lebo náš život vierie často akýsi starozákonný. Viem, že Boh odo mňa žiada, aby som plnil Jeho prikázania, modlil sa, chodil do kostola a snažil sa žiť dobre. Keď to splním, všetko je v poriadku a Boh je spokojný. Ale to nie je celkom tak, Hlavné prikázanie totiž znie, milovať budeš pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou myslou, celou svojou dušou a celou svojou silou. Jednoducho celou svojou bytosťou. Milovať Boha celou bytosťou. Miluješ? Milujem Boha? Ako sa to vlastne dá? Písmo na to dáva jasnú odpoveď. My milujeme, lebo On prvý miloval nás. To je jediná cesta, spoznať, ako Ježiš miluje nás. Potom ho aj my vieme milovať. Ako spoznávame, že nás miluje? Nede tu len o poznanie biblických faktov. Tie poznáme my veriaci takmer všetci. Že Ježiš prichádza na tento svet, vyučuje tu, robí zázraky, potom je umúčený, zabitý na kríži a vstáva z mŕtvych. Poznáme to, ale nepohne to našimi životmi. Duch Svetý je ten, ktorý spôsobuje, že táto zväz sa hlboko dotkne tvojho a môjho života. A tak prichádza k tomu, že sme hlboko dotknutí v tom najhlbšom vnútri a začíname byť dojatí, vďační a začíname milovať. Jeho láska sa začína rozlievať v nás. Na Turice si Izrael pripomínal aj to, že na Sinaji dostal od Boha zákon, Božie nariadenie a predpisy a celé dejiny sa ich snažil dodržiavať. Svetý Pavol nám vysvetlil, že fakticky to nebolo možné. A snažil sa zákon poznať, študovať, si, že to prináša život. Ale v deň Turíc, kedy zostúpil Duch Svetý, Boh zjavil, že život je v tom, keď Boha milujeme a keď Boží zákon nie je len poznaný a študovaný, ale keď je vložený do nášho vnútra, do nášho srdca. Symbolickým, respektíve duchovným výkladom k tomu je aj porovnanie biblických textov, darovania zmluvy na Sinaji a zoslania Ducha Svetého. Pri darovaní zmluvy na Sinaji došlo aj k modlárstvu so zlatým telaťom a k rozdeleniu Izraelitov a výsledkom bolo nakoniec 3000 zabitých ľudí. Pri zoslani Ducha Svetého prišlo k porozumeniu, k jednote a k radosti, a bolo zachránených, uverilo a dalo sa pokrstiť, 3000 ľudí z rôznych národov. Aj kvôli tomu svätý Pavol hovorí, že litera, teda iba poznanie zákona a predpisov, zabíja, ale duch oživuje. Zoslanie Ducha Svätého je aj oslavou života, lebo duch zdáva život. Preto grécko-katolíci zdobia svoje chrámy na 50-nicu zelenou farbou a vetvičkami ako symbol nového života. Zaujímavé je, že podobne sú ozdobené aj synagógy v tomto čase. Dnes si nájdi čas, aby si mohol ďakovať Bohu za to, že ti daroval život a že ti daroval aj nový život v Kristovi a v Duchu Svetom. A popros Ducha Svetého, aby do teba vložil radosť v pánovi, radosť z toho, že ty máš Jeho.